Dobrá novina je najrozsiahlejšou aktivitou Erka. Počas vianočného obdobia deti koledovaním ohlasujú radostnú zvesť o narodení Krista v rodinách. Súčasťou je aj zbierka na podporu rozvojových projektov v krajinách afrického kontinentu. Moto tohtoročnej dobrej noviny znie Voda je život. Je to taká vzácna chvíľa a keď aj ideme do tých rodín, tak vidíme takú tú radosť tých jednotlivých ľudí, pretože je to raz za rok a naozaj sa na nás veľmi tešia. Tak ja tak aj deťom vždy pripomínam, že aby sme v každej rodine koledovali tak, ako keby to bola taká naša prvá rodina, v ktorej sme. Aj keď niekedy je to ťažké, že už sú aj unavení, ak to už je večer, ale naozaj s takou radosťou. Dobrá novina mala na Slovensku premiéru na Vianoce v roku 1995. Počet koledníkov každým rokom narastá. Som tu prvýkrát a baví ma koledovať, je to dobré a pomáhame tak aj druhým deťom v Afrike. Chcem koledovať, aby tie deti mali čo piť, čo jesť a baví ma to. Každý rok chodím koledovať pre Keniu za vodu. Koledujem preto, aby deti mali vodu a aby sa tešili z toho, že my im pomáhame. Aj na školu, aby mali vzdelanie. Biskup Tomáš Galis požehnal nielen koledníkov, ale aj kriedy, ktorými budú označovať dvere príbytkov. Ako povedal, dôležité je, aby sme počas Vianoc otvorili predovšetkým dvere do našich srdc. Ježiš sa narodil v rodine, patrí do rodiny. Teda aj prijatie každého dieťaťa je vlastne prijatie Ježiša. Ak by sme neprijali Ježiša, potom nebudeme prijímať ani deti. No ale s tým súvisí aj otázka dneška. Prijať potom aj tých, ktorí sú v nejakej núdzi, otvoriť pre nich tie dvere milosrdenstva. Nie len, že budeme to robiť slávnosti na našich katedrálach a pútnických miestach, ale možno aj tie dvere našich príbytkov, dvere našich srdc. Takže o tomto sú Vianoce. Koledníci dobrej noviny začnú domácnosti navštevovať na sviatok narodenia Pána a pokračovať budú až do Troch kráľov. Pre televíziu Lux, Katarína Vávrová.